Co to je? Chutí to, čo to je? Karamel. Dobry jest. No, duchnám. Kde si to dohnal? Našiel som to na ulici. Ja nechcem teraz táto. Táto, kde si to kúpil, táto? Čo? Tu. Ešte to nože nejde kúpiť. Sorry. Vieš? Aj problém. A tu sa vieš o to. Ups. Som to otnul. Toto takto funguje. Myslím, dobre. Tak. Že tak. Kde si to našiel, táto? Kde si to našiel? Na ulici, vonku. Prečo? Na to bol zhruba. Mne mi to chutí. Jimmy, môžem tu ostať, ak chceš. Kvôli Annabeth. Ja? To nie na tom, jak ty. Tak ty bol malý a ty si to našiel na ulici. Nie, no kedy. Čo? OK. Som si myslel, Dobre, Jimmy. Dobre, to je čo? dobre. Kam ideš? Iba sa tu. Zavriem vám poriadne dvere, dobre? Hej, tu vám zachodím sa vypíšať. Dobre. Pusu? Pozri. Jak sa išlo watermilk, som viac krútil, som spadol. Nabúral. Dávajte like a subscribe. Ahojte moji kamaráti, pa pa.